Ja sa prihováram za to, že Igor Matovič je naozaj ako tornádo, ktoré ničí všetko, čo sa dotkne. A tak to vidíme aj teraz na Slovensku za jeho pôsobenia, či už ako predsedu vlády, alebo teraz ako ministra financií. A dôkazom toho je aj tento zákon. Spôsob, akým sa tu prijímajú tieto dôležité zmeny, je na hanbu a ukazuje, že táto vláda skutočne ničí všetko, čo sa len dotkne. Viete, my nemáme problém s tým, aby sme podporili zvýšenie daňového bonusu, ale racionálne. Na čo zvyšovať daňový bonus ľuďom, ktorí zarábajú 3, 4, 5 tisíc eur mesačne? Urobme to koncepčne a pomôžme tým, ktorí dostávajú najmenej. Nemáme problém so zvyšovaním prídavku na dieťa, ale nie plošne tak, aby to zvýhodňovalo tých, ktorí pracovať nechcú, ale tak, aby to podporovalo tých, ktorí vytvárajú hodnoty, snažia sa pre tú spoločnosť. Ale Igor Matovič to robí presne naopak. Kúpuje si voličov v osadách a potom rozdáva stovky miliónov až miliardy eur len tak halabala a nerieši dôsledky a dopady. A vidíš to presne aj ty, aj v tom rozpočte, ktorý tu navrhujú a ktorý chcú prijať. Takto sa ďalej štát riadiť nedá. Nedá sa vytvárať 8 miliardové deficity v priebehu jedného roka. Kam to chceme takto dotiahnuť? Kde sa bude Slovenská republika pri tejto vláde uberať? To znamená, ja sa s tou kritikou z časti stotožňujem, z časti to vidíme inak ako strana SAS, ale taktiež platí aj pravda to, že ste to celý čas Igorovi Matovičovi ako súčasť vlády umožňovali. A je dôležité to povedať, povedať to nahlas pre všetkých ľudí. Jednoducho samosprávy budú trpieť, ľudia budú mať škôlky, ako tu zaznelo, za neuveriteľné ceny, zaplatia to na iných službách, dotkne sa to ľudí, ktorí nebudú mať ten daňový bonus a vo výsledku sa pomôže viac bohatším ako chudobným. Veď takto sa to robiť nedá. A keby to bolo príčetné, racionálne a po zmysluplnej normálnej dohode, tak to podporíme aj my, ale určite nie v takomto znení. Ďalšou faktickou, pani poslanec.